17 automobilov. Aby ste aj vedeli, ktorá motorka, ktoré auto sú najstaršie a kto si zaslúži, tak trošku obdiv, ale nie trošku, veľa obdiv. Najstarších účastníkov už poznáte. Najstarší účastník na automobile je pán Jozef Gardík z Považskej Bystrice. Najstarší prišiel na Trabante a jazdí. Najstarší motocykel, ktorý tu je momentálne, je Java 250 typ 11 Janeček z roku 47 a prišiel na ňom Eugen Martinka z Konskej. Eugen, kde si? Keď hovoríme o najstaršom motocykle, tak spomeniem aj taký najraritnejší motocykel. Je to Nimbus 750 Mariana Daníška s kláštorom pod Znievom. Tu je Majú. Ja som nesmierne rád, že tu máme dokonca aj predvojnový kus. Je to automobil Škoda Popular z roku 1936 a prišiel na ňom inžinier Miloš Krška z Kremnice. To je ten, čo robíte výfuky, aby ste vedeli. Dobré veci! No, predpokladám, že Kremnica urobí zase nejakú horskú jazdu. Blíži sa nám termín rajeckej hodomotojazdy. Kedy to je, Jarko? 24. júna. 12. robí slovenský klub. 12. Zvolenský klub. Hej, Jožko Vršel sa tu ozval, sme radi. 8.9. je Jama 350. Aj 350. Dobre, no dokedy ho poskladal. Kubiková jazda. Takže tých podujatí veteránskych je veľa, niekedy sú aj 3 v jednom víkende, ale ja vám všetkým prajem, aby ste všetko stihli, aby ste došli bez nehody a v pohode. A poviem vám, kto je svoliar dnešného dňa. Ja. Lebo som dostal defekt a na štúrci mi roztrhlo reťazku. Ale Ktorú na krku? no jasne. Ale došiel som tu, žijem, dýcham, tak jak to prechodí. Ďakujem vám veľmi pekne za takých 10-15 minútiek, počítame odjazd, ešte si oddychnite, kto čo chce.